Po tom, čo od nového roku vstúpili do platnosti zvyšovanie dania a odvodov, máme k dispozícii prvé čísla vývoja trhu práce a vývoja nezamestnanosti. Realita je taká, že tieto nie sú veľmi pozitívne. Nezamestnanosť poskočila v januári na 14,8%, čo je medziročný nárast o viac ako percento, s tým, že trend rastúcej nezamestnanosti je zjavný približne od augusta, kedy teda pomerne stabilne a nepríjemne rastie. Zvyšovanie odvodov sa dotklo najmä pracovníkov na dohodu, keďže dohody boli prakticky oslobodené od odvodov počas minulých rokov. Vlastne odvody platili iba zamestnávateľia vo výške 1,05%. Toto sa od nového roku zmenilo. Zamestnávateľa musia platiť pri dohodároch s pravidelným príjmom, ktorých je teda najviac, musia platiť 35% odvod a odvody už platia aj samotní dohodári vo výške približne 14%. Teda tie náklady práce tu vzrastli pomerne výrazne. Dohody boli v posledných rokoch stále populárnejšie. Medziročne sme vlastne týmto opatrením však stratili približne 150 000 dohodárov, to vlastne vieme z čísel sociálnej poisťovne, ktorá ich nedávno zverejnila. No a otázka je teda, čo sa s tými ľuďmi vlastne stalo. Tým šťastnejším zamestnávateľia povedzme dorovnali mzdy, respektíve prijali tieto zvýšené náklady, prípadne im ponúkli bežný pracovný pomer, keďže dohody už ako také nie sú príliš výhodnejším nástrojom zamestnávania ľudí. A väčšinu z týchto dohodárov však môžeme hľadať buď na úradoch práce, prípadne pri práci na čierno. Vláda uvedené opatrenia prezentuje ako nutné na konsolidáciu verejných financií a rovnako ako čistenie podnikateľského sektora. A realita je taká, že skôr čistí trh práce od tvorby pracovných miest. A rovnako konsolidácia verejných financií týmto spôsobom vidíme, že je viac ako problematická. Totiž výhľad rastu HDP vláda nedávno znížila, teda odhad rastu z 2,1% na 1,2%. Už bol oznámený výpadok vo verejných financiách na tento rok vo výške 360 miliónov eur, čo v praxi znamená, že ľudia, ktorí by mali túto konsolidáciu zaplatiť, stávajú sa z nich jednoducho nezamestnaní. Čiže zvyšovaním dania a odvodov konsolidácia nebude, na príjmovej strane teda nebude úspešná. Toto by malo byť znamením aj pre vládu, že snažiť sa zaplatať dieru vo verejných financiách čisto zvyšovaním daní a odvodov, že sa jednoducho nepodarí a nepôjde to bez škrtania na výdavkovej strane rozpočtu. Akým spôsobom vyriešiť konsolidáciu, respektíve znížiť nezamestnanosť? Tento recept ostáva dlhodobo rovnaký a vláda by mala viacej načúvať podnikateľom, ktorí vytvárajú v ekonomike hodnoty a vytvárajú aj pracovné miesta. Jednoducho znížiť zaťaženie práce, znížiť odvody, znížiť daň z príjmu právnických osôb, rovnako ako zrušiť povedzme aj investičné stimuly, ktoré poskytujú výhody vybraným firmám a poskytnúť investičný stimul plošne všetkým, a to znížením daní.